Vážení profesori, milí študenti, špeciálne všetci naši štvrtáci a študenti ostatných ročníkov. V mene študentskej rady vás vítam na druhom ročníku Oldies Party, ktorá je zároveň tretím ročníkom rozlúčky s maturantami. Na úvod by sme vám radi pustili prezentáciu našich štvrtákov a oktávy, teda trochu z toho, čo sme za tie 4 roky tu na gymnáziu prežili. Broken, seemed like all was lost. What would be the future? Could you pay the cost? You wonder, will there ever be a second time around? Oh, when the tears are over and the moment has come, say, my Lord, I think I found someone. You know it will be better, 'cause you're putting it together for the second time around. We got the woman and man, We got the kids and the clay. only time will tell us. All these dreams fit under one umbrella. Ďakujeme vám za pozornosť, teraz sa už môže party začať. Prajeme príjemnú zábavu.